začneme. Behať. Čaká nás taká, povedal by som, veľmi, veľmi príjemná udalosť. Čo sa nám stalo minule, sme boli na športovej súťaži, to vám musím povedať, že na tričku bol sponzor Danfoss a prišlo také dievčatko, aha, môj ocino robí v tej firme. Tak o tom to je, že aj možno on raz bude v tej firme pracovať, takže to je to prepojenie, tá súdržnosť. Ďakujem všetkým, ktorých bolo veľa. Ťažko je mi teraz vytitulovať každého. Simona Lušňáková, máme tu ešte pre teba tretiu cenu. Takže poď si preto. Nech sa ti páči. Takže všetkým vám ďakujem. Nedám posledné slovo Katke Beranovej, pretože Katarína sa ešte lúči a odmenuje všetkých pretekárov. Ja verím tomu, že by sa vám Katka všetkým rada poďakovala. 100 krát, 1000 krát, ďakujem.